Moje meno je Ľubomír Ročenáš, som konateľom firmy Luka Massiv. Sme rodinná firma, ktorá vyrába nábytok a nábytkové komponenty pre IKEA prioritne, ale robíme aj nábytok pre konečných zákazníkov. Tým, že robíme pre IKEA, je pre nás veľmi dôležité plniť nejaké pravidlá, ktoré nám IKEA stanovuje, a to je mať určitý podiel zelenej energie a taktiež obnoviteľných zdrojov. A pre IKEA robíme už 17 rokov a tým, že premýšľame vlastne v tomto móde, tak pre mňa sa stalo zelená energia ako veľmi prirodzená súčasť nášho fungovania, nášho bytia, a tým pádom hneď ako bolo možné dať aj finančne, aj na trhu už boli nejaké dostatočné možnosti, tak sme išli do toho. Sme boli absolútne analfabeti v tomto smere, ale nenaštudovali sme si žiadne nejaké možnosti, ako sa to robí, ako sa to deje. A v tom čase sme mali dosť rozsiahlu investíciu do výrobných zariadení a fotovoltika išla ako keby popri tom, takže sme nemali dosť času venovať sa nejakému veľkému výberu. No a prvá firma, ktorá nás trošku oslovila cenou a nejakou ponukou, tak sme s ňou uzavreli zmluvu. Trochu sa to začalo komplikovať, že chceli ďalšie peniaze, pretože to bolo v roku 2021, že zdražili nejaké komponenty a tak nakoniec sme to nejak dohodli, že navyšovať sa cena nebude, ale dielo postavili, spustili, elektrínu nám to vyrábalo a problém nastal vtedy, keď sme chceli od nich revízne správy. Tam oddiaľovali, že ešte niečo treba, a potom sme zistili, že vlastne podľa toho podľa zmluvy a prvotného projektu, ktorý bol schválený, nebolo možné urobiť revíznu správu, lebo tá inštalácia bola nainštalovaná zle a chýbali tam veci, bezpečnostné prvky a aj rozostavenie nebolo dobré. Dokonca neskôr, keď sme si dali spraviť akoby revízny taký náhľad, tak sme zistili, že je to až nebezpečné z hľadiska požiaru. Takže vlastne preto asi nechceli spraviť tú revíziu. Nechceli, ani nevedeli, ani nemohli, lebo by to bolo proti zákonu. Okay. Obrovský problém, pretože sme drevospracujúca firma, u nás riziko požiaru je alarm číslo 1. Je to aj s tým, že už sme mali požiar, takže som hľadal riešenie. Dostal som sa cez môjho známemu národnému energetickému projektu, ktorý od začiatku s nami veľmi slušne vystupoval, ale hneď nám povedal, potvrdil nám, aké rizika vlastne na streche máme, a tam vlastne začala taká celko dlhá cesta, čo s tým ideme urobiť. Extrémne serióznejšie, ale hlavne veľmi vecné argumenty, praktické, jasné, konkrétne. Na druhej strane už som mal nejaké skúsenosti, takže som už mal aj nejaké otázky k veci priamo, nie len, že máme pekné panely na streche, ale že tie odpovede alebo tá komunikácia už bola úplne na inej úrovni. Páčilo sa mi, že prišli k nám odborníci, ktorí nám veľmi rázne a jasne vysvetlili, že to, čo máme na streche, je časované nešťastie, a tam nejak sme dlho už ani neváhali a veľmi rýchlo sme napredovali v krokoch na odstránenie a zmenenie toho, čo máme zle, a plus sme sa dohodli, že už keď sa robí nejaká práca, tak sme aj navýšili kapacitu výroby tých panelov. Na rozdiel od toho predošlého dodávateľa, sme vlastne mali veľmi dlhý čas prípravy, keďže my sme mali 180 kW panelov na streche, čo nie je úplne málo, tak sme museli nájsť riešenie, čo s tým urobiť. Že vlastne sa vytvoril celý projekt na preloženie tých panelov
na zmenu celého systému, ako budú vyrábať, ako budú uložené, ako budú poprepájané, a ako meniče budú nastavené a plus sme sa dohodli na doplnení ešte ďalších panelov až do 330 kW. Že vlastne tá projektová príprava a tá cez povolenie bola ďaleko dlhšia, ale v konečnom dôsledku po realizácii sme vlastne veľmi rýchlo oficiálne spustili výrobu a Stredoslovenská energetika nám schválila celé to pripojenie a mohli sme legálne vyrábať a mali sme hlavne všetky povolenia. My sme zvýšili o 40%, alebo možno o 50%, sme zvýšili počet panelov, ale o 120% sa nám zvýšil podiel výroby elektriny. Čiže vlastne ten efekt bol násobne lepší. Tým, že odborníci z Národného energetického projektu nám to navrhli profesionálnejšie. Výrazne profesionálnejšie. A tá efektivita výroby sa tým prejavila okamžite. Bezpečnosť na prvom mieste a vlastne ten výkon. Každá investícia dobrá investícia má prinášať peniaze alebo nejakú úsporu alebo niečo a tu sa to naozaj udialo. A pre mňa veľkým prekvapením bolo pozitívny výsledok nastavenia celého systému. Pridaním panelov o 40% vyrábame o 100%, 120% viac energie je najlepšie, čo vlastne môže byť a tým pádom sa tá moja investícia, návratnosť sa vlastne výrazne skracuje. Ale bezpečnosť a naozaj na prvom mieste. My sme sa rozhodli pre verziu s 20-ročnou zárukou, ktorá bola o niečo drahšia v ponuke. Ale neľutujem to, pretože takáto investícia nie je na pár rokov. Je to veľmi dlhodobá záležitosť a dobré panely, kvalitné meniče, kvalitné rozvody a po pár rokoch návratnosti budú prinášať zisk. A keď je to dobre spravené, tak a vydrží táto investícia dlho fungovať, tak ten zisk alebo tá úspora bude významná veľa rokov dopredu. Stretol som sa s veľkou profesionalitou, prístup bol naozaj seriózny a to, čo sa mne páči, to, čo si povieme, to platí a v tomto prípade to naozaj bolo. Na Slovensku sa stáva dosť často, že sa veľa narozpráva, aby sa získala zákazka a realita potom ide úplne inde. Na to si treba dať veľký pozor. Ja som sa poučil tak, že som musel druhýkrát akoby zaplatiť nový projekt, novú prekládku tých systémov, nové meniče. Čiže mojou nevedomosťou a takou možno ulakomením sa na dobrou ponukou alebo potešením sa, že mám dobrú ponuku, tak som zaplatil ďaleko viac v konečnom dôsledku. Napriek tomu neľutujem úplne, lebo vidím tú dlhoročnú možnú úsporu, ktorú určite by som mal dosiahnuť vďaka tomuto projektu. Po výsledku to nakoniec bude pozitívne číslo. Tak, už to teraz vidím. Naozaj, keď pozerám tie denné grafy, aké sú voči tomu predošlému, tak to sa nedá povedať. To nie je jedno, čo máte na streche, nie je jedno, ako je to položené. Odborníci musia ktorí tomu rozumejú, musia naozaj trošku porozmýšľať a v rámci už dosiahnutých skúseností vedia, že na ktorú stranu dať viac panelov, na ktorú menej, aký uhol, ako rozložia, ako to poprepájajú, ako medzi sebou bezpečnosť spravia, ak by náhodou aj nejaký skrát alebo niečo sa udialo. Alebo keď sneh napadne, aby vlastne aj napriek tomu, že sú prikryté určité časti panelov, aby tá výroba aj v zime bola ako tak funkčná, zabezpečená. Čiže je tam veľa možností, ktoré my laici o nich vôbec netušíme.